Dobrý večer, slony a chleby. Dneska ideme zahrať Metro Exodus. Oh yeah. A som piči. Watchman! Human! Kamo, ty si jebnutý. Dobre, nech tak blízko, tvoj dobrče, Jeruzalém, kamo. Dobre, ti pomôžem. Vlastne pomôžeme sebe. Good luck to you. To som počul často, ako... Anna! Ja vám najebem. Oh my god! You're alive! Ahoj, ahoj, Anna. Alive! Hunter's badge! It stopped the bullet! Oj, ty koč. Dobre, naskoč, bež, bež. Yes! No, čo stane sa? Okej, vyjebal ma. Dad! Guys! It's us! Help us! What the hell? What the fuck? You're working for them? The bastards shot Artyom! Je to v piči, no. My father just kept lying! A sme v piči. Nebo ja to vyrieším. Ajajaj. Adios. Bomba. Let's move out, Artyom. Artyom, a moment. Okej. Ty pečo, tu, topr, kurva. Co robíš? To bolo dosť na piču. Máš zajímavého oca. A mechanic called Crest is hiding in the No port. jasne, si musím ísť to. Ty čo to kurva je za vyjebaného typka. Kurvený Kinwalker. Lahni. Wow, kámo, lahni. Čauko, kámo. You're pretty amazing, bratucha. Tak ja som najlepší, You kámo. just in the Oh, bridge ever yeah. since. Dobre, ideme sa dole. Kam chodíš sama, jasný? Kurva, teraz s tými mutantmi tam musím chrániť. Okej. Jo, čo ti jebe? To jak si mi najebal. Lahni. No, ja by som dostal jednoho detnica. Artyom, I am feeling better now. I am. Lanabi. Mám zlú správu, že sa mi nezačal gameplay, mám 2 hodiny gameplay. Wow, fuj, hnusný. Fuj, zase som sa zlakol. Hnusný kurvy. Čo mám, nice? Nie, hlavne elektrika nech nepadá. Vy kurvy. No. Kurva. Poďte do piče. Ne, poďte do piče. Ešte. To bol na piču. Skoč. Tak to vôbec nebolo v pohode. Ideme? Kurva. Tak to je obsne pisy. Ty si frajer. Ajde. Jo! To som sa akože do čoho zobudil? To je sen, alebo mi jebe? To musí byť sen. Tomu neverím. Uncle Artyom, Čo je I spratok? drank so much water. Ok, gratulujem. No poďte, činčočankovia. To dáme nejako spolu dole. Nepustí to na mňa, díky. Počkaj. No to nie je moc paráda. Tu vlastne nechala tá typka. Si je úplne jebnutá. Začala by pekne chytiť. Kurva. Vy ste všetci jebnutí. OK, Anna, najlepšia žena. Hlavne neskapaj.
Seva, kámo. To zvládnu. Nie, dúfam, že dneska pôjde. Do piče. But I know I love you. Tak to je W. What do you know? Čo ti idete? Everything is perfect, aren't you? Slavíte chalani? What's up, oh my gosh. To je poriadne ruská slova. Jebe. Gorka. Ty mňa prečo furt kašle? Ty v pohode? Čo ti jebe nie? Ne, ono odpadlo. Čo? Nie. Skúsi sa niečo stať, ja sa zabijem. To ti len tak odjebalo? In Yamantau, when they dragged me away, that ghoul doctor said my lungs were falling apart. The gas I breathed in that ammo dump. Čo ti jebe? Go. I'm fine now. Skúsi sa ti niečo stať. Kurva. You start getting worse. There's a drug Katya told us about. Súhlasím. Napite sa. Hurá! Na zdravio! Jediný som si nepripil. No poď zahrať, kámo. Let's fucking go. Čo tam robil typek? No to je no. Ty pečo, oh yeah. Ideš, kámo. Полковник Васил приехал на... To je halus, taká familia. Čo som... Zatrubíme? Let's fucking go, môžeme trubiť. Koľko dál tie kolaje sú... Mi riskajú jak blázon, podľa mňa. No ja som vedel, že sa niečo dojebe. Ale tak toto... To ešte bude dlhá hra, no. Kurva, čo má ísť jeleň? Tak toto je... Tak toto vôbec kúša? Oh my gosh. A šepy? Kámo, kúša bude banger jak blázon. Oh, fuck, mňa trhla tá tarantula. Byť zmrdi hnusný. O ja zjebem, zdrham. Čo ti jebe, to čo je zase za... Oh môj bože. Zase ten medveď obrovský hnusný. No ja dole nejdem. Tam mám pekte. No tak to vás jebem. No do stromu sa daj. No piče, no. Ježiš sa do... Wow! Kurva, to ma nenapadlo. Ešte jebnutý. Medvedík. O kurva. Absolutne to nevyzerá v pohode. No, medveď ho celkom začal... Okej. Čo urobil ten typek? Čo tak blízko k nemu? To nie... Že to nemusím fajtiť s týmto... Kurva... Okej. Ja žijem ešte? Kurva strom! Do piče! Ty nehoď po mne, kokot! Absolutne som piči. Bež! To je iba... Aha. To ešte neskončilo, hej? Chceš povedať? O môj bog, ja som iba odlakal. Nemám náboje vôbec, nemám healy vôbec, nemám granaty, ani toto, takže ak tu je zase, tak... So do I... No ja som s ním bojoval, kámo. Skoro som to posral. Okej, tak čau. Díky. Tak to sú aj tieto prišery. To zase ja nemusím mať chuť, ale ne? Kámo, ahoj. Môžeš ma prosím zignorovať. Nie sú to vôbec dobré zvuky. No tak to vôbec nie. Okej, idem rýchle, ešte to hodí na mňa strom do piče. No. Nejde svetlo. No ja som v piči.
Do piče, ono, to nekončí, ne. Aj, to vôbec nie sú dobré zvuky. Čau, Aliaška, kámo, ty žiješ? Ty si jaký OP? Čo? Anna nie je na tom dobre? Kámo, tak makaj, kde si? Tak jak ideš pomaly, chalanisko? No, žebem. No ja som to vedel, hneď som videl ten vyjebaný most. Kámo, ty si sa portol? Tak ty si frajer. Pomôž mi. No komu? Ja prežijem všetko, to si to vieš? OK, tak toto asi neprežijem. OK. To sme v piči. Čau kámo, ja to čo som minulé robil, ja som vážne to nemyslel zle. Ja som sa jenom bránil, kámo, nerob. No do piče, ho tu horlavého medveďa ku mne. Tak to je absolútne v piči. On tu podpalil všetko, chápeš? Ja tam musím ísť za ním, nie, nehoď, že ho musím zajebať. Ty si ma zobral s tým domom, ty zmrt hnusný. OK, sorry. Chytaj kámo. To som sa zlakol. Keď ma postavíš sa, alebo sme piči, no sme piči. Medveď! Je pičo! Drž sa! Kámo, kráľa tohto lesu asi len tak nezajebem. Do piče! Že by bol mŕtvý? To sa teraz stalo, som skoro posral, nevadí. Jaj, to som, kvôli tomu som vyvrazil na tých chalánov, že? Nevadí. Nie, Aliaška. Ja som koľko nehovoril, som zabil Aliašku omylom. Nie, kámo. Aliaška to musí držať, dostať do ramena. Dostať do pravého ramena, to musí zvládnuť. Áno. Koľko, prečo mi dáme raz pred Mexicom si jebom to? Idem kdekoľvek, pre Anu. Kamkoľvek. Kámo, ty si úplne kokot. Ale to nemôžeš dať. Aj, zimka, hej. No, síce Margarity nebudú, ale sú príšery a kokot. No mňa jebne. Tomu ver. Ideme na to. Aj. Zase metro. Čaute chalani. Ideme na metro. Kde sme začali, tam skončíme. Rozlúčime sa zase, áno. Ja aj tak, necháme spať. Dobre, pôjdeme. Dobre, poď kámo. Mám ísť dál? Ahoj. Tak ideme. A chvíľku sa vrátime. Artyom, this is no Moscow where you could loiter outside for months. Who knows what monsters live here? So think well what to pack. OK. To je piči. Idem. Ty pičo. Tak toto je piči. No, tomu ver. Kámo, tunely zase tunely. Nechceš mi podať ruku, kámo, alebo jak som tam dostať hore? Jakých... Ja som skoro zomrel. Čo tu? Čo ti jebe? Čo to je za decko? Čo robí to decko vlastne? No poď sem, ty zmrt. Jak sa tam vyjebal? Pičo, decko jebané. Ty ješ tak parku dobre. Podľa mňa... Ja si neviem, kde bude. Čau, ty zmrt. To bol nepadné. Svetiaci koš. Poď, decko, kámo.
Si zapalil. No tam takýto malý fagant sa to sám potuluje. Poďme za ním, nie? Joj, kokos, si znal flashback. Ideme ďalej, kámoš. Trošku ste ma zabugovali, ale v pohode. No to tvoje ocko asi není. Už ma odbuguješ, kámo? Ty, to bol... Tak to mám celko dosť creepy. Fuj do piče. Idem ju zachrániť. Ale rýchlo za sebou nabojov. Som sa posral. To vôbec není v pohode asi. Čo to je za kurvu? Choďte do piče, jeden do piče. Obzdáme čo hyne pičo. A to môže byť toto hovna čo sú hore, fuj do piče. To je v piči, hnusoba, hnusné, fuj. Ja som odtiaľ týchto hovien preč, tebe jebe. No, som niekde vyšiel, ale to je to potvorený priestor, ajajajajajaj. No jo, som sa zlakol. To sú nejaké agresívne fundy. Fuj. To vôbec. A už poďme z tejto hnusnej jaskyne preč s mutantmi vyjebanmi. Asi ma tu jebne, čo sa tu deje. Čo to kurva je, to není v pohode. Čo sa tu kurva deje a jebe, asi ma tam vyplo. Čo sa tu deje, mám halušky? Mňa už to úplne jebe. Čo sa deje? Ja mám halušky úplne. No mňa úplne jebe. No jasné, ja už som úplne v piči. Tak tu lietajú veci, kámo. Pohodička. No dobré. Už aj démoni mi tu naháňajú sa. Čo to kurva? No to vôbec není v pohode toto. Nie, to jebe. Radiácia tu je, okej. Ja som není v pohode. Čo to je? No to čo je za stopy? No ma pojeb. Ja neviem kde idem. To prečo som nie, už tu nemám nič, hej. Á môj boge. Idem si preto. Wow. Kľud, hej. Ó môj boge, to vôbec. A kde mám nájsť tie lieky, kámo? To vôbec není v pohode, kámo. Čo ti jebe? Ja idem ďalej, chalani, ja nemám čas na vás. Nie. Poď hore, kámo. Kurva, prečo? Prečo zase monštrum obrovské hnusné? Prečo? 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 Kedy tu bude Godzilla proste? Jo! Tak si hľadom mňa, aby som to bojoval s ním teraz, hej. Ešte, že som kúpil tie granáty, ja by som s týmto nechcel fajtiť. Kurva, o nich je tu viac potom. No ja som piči. Otvor to. Niekam hlavne, aby tá gorila hnusná nešla z dola hore. No mňa už úplne jebe. Kurva. Ona bude cítiť, kámo, na 100%. Bež. Piče! Ja sa tu s nimi nejdem jebať, však oni sú opäť kokot. 3 granáty zežerú. Ja už mám iba jeden. Prečo ich je tu toľko? Kámo, vôbec. Nie, kurva. Zase myšlienky mám opäť na pičo. Everything is going to do all
Kam je úplne jebe. Vydržíš to. Musíš. Tak to vôbec není pekný pohľad. Do piče, nie, áno. Ja som piči. Kámo, tak to vôbec... No jo, chalani. To je úplne po piči, chalani. Nestrašte vy, kurvy. No... Kurva. Jebať. Inekcia. Zase mi jebe, nie. It's alright. I know you tried. Ne, ja to nájdem. I'm waiting for you. Piče. You're here. So nice. Super piče. I'm sorry. O môj bože. O môj boge. O môj boge. Tu niekde to musí byť. Konečne som to našiel. Prečo to skoro nič není? Oje. Aj sa dostal domov, to je v piči. Cinema. No jasné. Kámo. Ty piči, nejak blízko si. Au. Vyjeb sa. Áno, vyjeb sa. Pekne spadol. Čo ti jebe, jak na neho spadol. Dobre, zobudil si sa, makaj. Daj si injekciu. No, som v peči, no. Aj od radiácie. Nie to jedno. Hlavne nech zahranie, áno. Stay with me. Hold on. Vidíš tú gorilu? You found it, you did. Okay. No sleeping, soldier. No sleeping now. I did find you after all. No, dobre, skúsim. Opíšte, že vypne aj tak. Kirill. Jaj, maličký do. Čo sa stalo Millerovi? He's asleep. Better leave them be when they get like this. To je piči. Níočka. No dobre. Nemôžem. Piče. Nerobí to. Áno, musím prežiť. Aspoň áno, jediná. Nevypni, hlavne ťa nevypni. Skúsi ťa vypnúť. Nie. Synak, pôjdeš ty. Malý chlapec, pôjdeš ty kam. Kirilla, to dáš. Kirilla, keď tak, musíš to dať. Vyjebalo. Nie. Kirilla. Jediná vec, nech Anna prežije. Ja som prespal celú noc. Miller je mŕtvý. Piče. Čo, vlak? Dobre, ber, ideme. Miril, odpočívaj v pokoji. Zachraním, áno. Aj keď to stalo všetko, ja to musím. Bež. Kirill, zober to prosím ťa, zanes to. Piče. Opočujem vlak. Aha. Čo to kurva je? Piče. Čaute chalani. Chodite to zajesť.
Na mne sa bijete. Do you hear me? Careful. Don't go to sleep. No, you can't go to sleep now. No, mňa vyjebe. To čo mám za sen toto? This isn't your destination, Artyom. You're not there yet, not even close. It's not your station, it's just a dead end. Not your goal. Ale čo je s Anou? Do piči. Artyom, please. Anna. Please, don't leave me. Dobre. I don't need any medicine. At this price. Yes, I will live now. But what goes Kamo, on to je without you? piči. Ja nemôžem ani skápať, komu ja nemocné. No piči. Dobre, zachránil som ju. Tak to je hlavné. To je hlavné, že žije. A bude. Can't live anymore, can't you see? Tak teraz musím bojovať sám za seba. Piča. Nie, nie sa... Do piče. Už chápem ten sen. Jak sa nestihnem zotaviť, tak ma prejde v hlave a to piči, hej. My dad is gone. Don't leave me too, Artyom. Do piče, nie chudák ono. Do piče, nie. Som piči, hej. Do you recognize me? It's me, Eugene, from the exhibition. Eugene? Nehovor, že ja som už na druhej strane a to ste ešte mŕtvi. Do piče! So we meet again. Barbon! Nie Carbon! Your friend Wurman. Čo ti jebe Carbon? Fight and still get fucked. I'll stay right here if you need me. We have a lot of time, my friend. More than enough to talk about. No piče, ja nie som na druhej strane. Carbon. Dobre, Carbon, sa čau, ja musím ísť ešte. Hello, Artyom. I didn't really expect to see Čo? Ty si... I thought you had some other fate, Thor. A greater one. Thor, čo ti jebe? Jak sa ja o to dostanem? Ja si teraz povedal, že nejako, no. He has enough courage and patience to stare into the darkness for his entire life. Not enough patience. So what if there are no stations? Miller. Who'd want to stop anyway? Come on, you hunk of iron. Pick up some speed. We'll shake this place up. Make all the dead look alive. Dobre, no. Well, it is time for me to leave. And you, tell everyone I said hi. Go take a look. You can leave the ship for now. Do piče, to nemôžete mi dobre nechať. Kurva, Miller. It's not fair. We found a place to be happy. And now you leave? Miller, a teraz ja. We couldn't No, have the life we bitch. dreamed of. But you went and gave up everything for me. I Do hate you for piče, that. do piče, I hate kurva. to see you go. Hate to stay here alone. But I will. Because I love you. Kurva. I love you so much. Kurva! Goodbye, Artyom. Nie! Nie! Kurwa, dúfam, že som Thorovi povedal všetko. A Thor odkázal z druhej strany.